Však to je Žiza, tvoj sprievodca sociálnym médiom. Poprvé, ty nechceš byť médium, ty chceš byť XS. Inak viete, že filozofia je nový golf a preto som si zamyslela. Každý má v sebe tú životnú pucmolu. To je tá vecička, čo scoutom ukazuje cestu. A ja mám tu svoju a ukážem, podľa čoho žijem. Prvé pravidlo, detoxujem. Teraz nie nič vypražané, pretože ako sa hovorí, pražiak loď. A ja proste nič nechcem hádzať. Po druhé, in vegan veritas. Ty si jednoducho veganka, pretože ty veríš. Ty nechceš zvieratkám ubližovať, ty veríš, pretože viera bola tvoja BVFka na základe a na to sa proste nezabúda. Po tretie, predstav si, že ideš domov z brazilského vosku. Chodíš, ako keby si 8 hodín jazdila na koni, bolí ťa to. Nechceš, aby to vyšlo na zmar. Vidíš týpka, hovoríš si, kocky sú hodené. A tu je tá kuleha. Ne kocky, karty musia byť hodené. Darmo pôjdeš do Chanel s kockami, ty ringla. A štvrté najzákladnejšie pravidlo Instamorelky je, kto do teba kameňom, ty do ňoho hashtagom love my life. To vždy odzbrojí.